Na našej škole máme približne 700 žiakov, ktorí sú rozdelení do nejakých 13 odborov. Chceli sme s nimi, keďže každé dieťa je iné, pracovať aj digitálne. Škola v minulosti využívala viacero nástrojov, medzi ktorými bol aj G Suite pre školy od firmy Google. Prechodom na Office 365 škola získala základy pre svoju infraštruktúru, hlavne komunikačné nástroje ako e-mail, priestor pre komunikáciu a dátové úložisko. Hlavnou výhodou je integrácia so systémami, kde škola nemusí riešiť viaceré prihlasovacie údaje pre študentov a učiteľov. Každý používateľ má svoje prihlasovacie údaje, ktorými sa autentifikuje do Office 365 prostredia. Office 365 okrem súhľadu s GDPR spĺňa vysoké bezpečnostné štandardy. Preto sa nemusí škola obávať o bezpečnosť svojich údajov uložených v Office 365. Každá novinka prináša aj tú obavu tých učiteľov, respektíve tých žiakov, že niečo nové sa mám učiť. Tú obavu im veľmi rýchlo vyvrátime tým, že ich prevedieme tým systémom a ich zaškolíme. Pre firmu Soitron sme sa rozhodli aj preto, že ponúkali školenia zamestnancov, čo je pre učiteľov veľmi výhodné, lebo nie všetci sme počítačovo zdatní na rovnakej úrovni a učitelia boli veľmi radi, že mali toto školenie. Školenia prebiehajú priamo na škole, to znamená, že prídeme trikrát na školu. Prvýkrát je to o tom, že v jednej miestnosti sa stretneme všetci učitelia spolu s nami a my im predstavíme celú platformu, ukážeme, o čom to je, rozdáme prihlasovacie údaje. V tomto momente už sú aj pripravené všetky nástroje a celé prostredie Microsoft Office 365. A následne na ďalších školeniach už samostatne každý jeden učiteľ sedí pri počítači a kliká spolu s nami. Učíme porozumieť, akým spôsobom má pracovať s jednotlivými aplikáciami. Je veľmi dôležité rozvíjať zručnosti 21. storočia u žiakov pomocou digitálnych technológií a preto spoločnosť Microsoft dáva nástroj Office 365 školám zdarma. Získavate Outlook, čo je osobná pošta, priamo previazaná s úložiskom OneDrive. Následne na tímovú spoluprácu môžete využiť Microsoft Teams a máme tam k dispozícii aj Microsoft OneNote pre elektronické poznámky, či Microsoft Forms na hodnotenie, či sumatívne alebo formatívne. Sú tam aj pokročilé aplikácie, napríklad Planner, alebo Power Apps, či Power Automate na automatizáciu nielen školských procesov. Digitálne nástroje používame viac menej na všetkých predmetoch, či už sú to cudzie jazyky, slovenský jazyk, matematika, geografia, snáď okrem telocviku všade. Implementáciu naozaj robíme veľmi rýchlo a je to aj o tom, ako spolupracuje práve daná škola, to znamená, že pripraví nám podklady študentov a učiteľov, to znamená mená, na základe ktorých ich vytvoríme, tak následne nie je naozaj problém to zrealizovať za jeden deň.